Takže pondelok, nachádzame sa na základnej škole v Jacovciach a za chvíľku mi tu začína show a som strašne rád, že môžem potešiť decka všedný deň. Takže ideme na to. Mimoriadny oznam. Milí žiaci, výnimočne prerušujeme vyučovanie a prosíme vás o presun do telocvične. Dôvod vás určite poteší. Do našej školy zavítal najpopulárnejší slovenský reper Kali a rozhodol sa, že vám urobí koncert. Poďme na to. Pred každou show som tak nervózny, ale keď som takto pre decka, tak to je raz také. Takže zdravím školu, Jacovciach, zdravím všetkých našich fanšikov, mladých, starých. Tak nič, ja nebudem zdržovať, lebo určite sa všetci tešíte na matiku, takže... Tak slovenčinu to je jedno. Takže môžeme ísť na to, Braško. Častokrát po nocách sám doma zavretý s hudbou. Dobrom aj zlom spolu na veky. Premieňam myšlienky, mením ich na vety. Pre mňa osobne to, že môžem pomôcť človeku už len svojou prítomnosťou, je ťažko hľadám slova na toto. Jedna vec je robiť tú hudbu a baviť ňou ľudí. Druhá vec je naozaj tým niekomu pomôcť textami a pustou prítomnosťou. Kde ste mali byť, ktorí ste neboli. A to je dôvod, prečo dnes nedovolím, aby ste stáli so mnou, tam, kde teraz stojím. Nehajte si uznania a opory, čo bolelo, prebolelo. Dvere už neotvorí, chcete byť pritom? Nemáte sa prikom, ja mám, čo som chcel a užívam si to. Nehodia muselo to dojsť, niekto sa musel nájsť, bolo toho dosť. Je to neopísateľný pocit, že ako keby človek pochopil tým, že mám dceru a že mám rodinu a že mám dobré zázemie a tak ďalej, ale ako keby pri týchto veciach som pochopil, že prečo som tu. Ja mám tu, ktorá ma bude chceť, aj keď tá hviezda už nado mnou zhasne. Ono už aj z tých videí vyžaruje to, že je to proste úžasný človek, ale takto na život je ešte lepší človek a bola som z toho úplne páv. Je ti to takou terapiou, keď počúvaš tie jeho vesničky, také zase, ako stotožňuješ sa? Hej, to dosť. Prosím ťa, neposielaj mi tie správy, neplýtaj. Ja som tu není len tak náhodou, ja som tu není iba kvôli vám, aj keď tento koncert som si užil. Ja som tu, Lianka, kvôli tebe. Ja som počul, že ty si chcela ísť na môj koncert, ale nemáš ešte toľko rokov, aby si mohla ísť. Ja budem musieť kvôli tebe ešte 20 rokov koncertovať, aby sa dostala do nejakého klubu. Viem, že máš aj jednu obľúbenú pesničku odo mňa. Ja ti ju zahrám teraz. Ďakujem. Ale ešte predtým ti dám toto. Je to táto skladba? Áno. OK. Ďakujem. Chcela aj oblečenie strašne aj na Vianoce, ale však to sa nedá, lebo to je... Počkaj, oblečenie myslíš akože nejakú mikinu s kalím, ale nevydalo, hej? Nevydalo. No, drahšie záležitosti. Tvoje dve staršie deti majú otca mŕtvého, táto má otca živého. A on nie. Sa vôbec nekontaktuje? Nie. Neplatí nič. Z čoho žijete? Ja mám dlhské a rodičovský príspevok poberám. Lenže platím nájom, elektrika, plyn mám 300 eur. 120 reálne by som mala Sankovi platiť internát, čo jednoducho neplatím. Platím to, koľko mám, toľko dám, aby mu očipovali. Nebojíš sa, že ho vyhodia z toho internátu? No, bojím. Prepač, nechystáš sa už ísť do práce? Tam, kde som pracovala, na tej pozícii, tak tam ma už nevezmu. Uh-huh. No a zase mi nevezmu Sofinku skôr do škôlky. Neviem si skôr jednoducho poradiť, lebo nemám ho kde dať.
nikto nás nemôže zaradiť. Nikto, ideme zo svojej... Isto to bol môj najlepší deň v živote, lebo po 5 rokoch niekoho, koho počúvate stále, vidieť to bol úplne neopísateľný pocit. To, na toto verím tomu, že nezabudnem, bol to najlepší deň v mojom živote. JJ Vráško, ďakujem vám všetkým, ktorí ste tu boli dneska s nami. Ďakujem. Strašne sa mi to páčilo. Všetko bolo superové. Ja si ťa asi ukradnem zo školy teraz. A nebude to len o tom koncerte, ale strávime spolu dneska trošku času viacej. Dobre. Dobre? A ja chceli by ste sa ísť pozrieť k nám? Ku mne. K tebe domov? Áno. Oni by vás radi aj s môjim bratom videli. A s môjom malinkou sestričkou tiež. Dobre. Tak pojeme k vám. A potom pojeme niekde, zase vás zoberiem ja. Dobre. Kvôli čomu ma tak počúvaš? Lebo som videl, že si aj plakala. Extrémne. Proste tie texty sú také, že ma dosť niektoré vystihujú. Sa v tom nájdeš. Hej. Dobrý deň. Dobrý deň. To je ako vážne. Už mala kamoša doma niekedy? Nemala. Lebo ja som mojej dcere povedal, že až v 40-ke si môže prvého kamoša doniesť domov. Tak teší ma. Ja som Andrej. Kali. A brat je kde? No, o chvíľočku by mal prísť zo školy. No čo je? Čo, akorát sme ťa ohovárali. Trošku. Čau. Kali. Samo. Bavili sme sa s mamčou, Andrejkou, o tom vlastne, o tom ich osude, o tom všetkom, čo prežívali. Akože veľký rešpekt pred nimi. A keď som sa o tomto príbehu dozvedel, tak som si povedal, že im nejakým spôsobom pomôžem. Lebo si myslím, že si to zaslúžia. Okrem toho teda, že som tu, tak som chcel, aby ste mali nejakú pamiatku na tento deň. Keď som sa teda dozvedel, že ste takí fanúšikovia, akí ste, toto je tvoje. O, ďakujem. Toto je tvoje, Dráško. Nemáš v čom trénovať. Ďakujem. Toto je Sophie pre teba. Na teba ešte nemáme... Jej, doma. A ako povieš? Na teba ešte nemáme... A ako povieš? Ďakujem. Koľko vecí, ale aspoň dáčo na doma. No, ja som na Vianoce chcela Kaliho mikinu, len to nevydalo. A dneska som ich dostala, takže som z toho taká šťastná. Ešte stále tomu neverím. Ja by som vás chcel tiež niekde zobrať. A aby som s vami ešte mohol tráviť trošku času. Hovorí sa, že čas strávený s niekým je najviac. V tomto prípade je to veľa, pretože ja si čas so svojou rodinou cením, ale vôbec neľutujem to, že som bol s vami. Som veľmi za to rád. Ja by som bol strašne nerad, aby ste sa museli zaoberať nepodstatnými, ale pritom tak podstatnými vecami. A práve preto by som vám chcel v rámci relácie v siedmom nebi venovať týchto 3000 eur. Príjmite to odo mňa ako darček a už bude len lepšie. Som rád, že som s vami strávil čas. Ďakujem. Ďakujem krásne. Ja neviem to ani opísať, ale je to veľká pomoc, za ktorú som moc vďačná. Deti moje, ja by som už pri takejto príležitosti sa vám chcela týmto ospravedlniť. Za všetko, čo som vás pôsobila, vlastne to utrpenie, keď aj nechtiac, ale zažili ste, čo ste zažili a to ma strašne mrzí. A dúfam, že aspoň trošku ste si dneska ten deň užili a moc vás obľúbim. Moc. Moc ďakujem za to, že